Ešte vám poviem zo pár slov o tej rozhodovacej autorite, že na čo je to vlastne dobré, alebo však normálne sa rozhodujeme, však hlavou, nie? Však urobím nejaké mentálne rozhodnutie, logické, si to odôvodním a na základe toho sa rozhodnem, na čom nie je taká rozhodovacia autorita, no nie. Avšak, aby som vám to vysvetlila, častokrát myslíme, že robiť rozhodnutia hlavou je to správne. Že proste keď sa chceme rozhodnúť, či ideme vpravo či vľavo, tak si proste napíšeme zoznam pre a proti a na základe toho sa napríklad rozhodneme, že áno, toto dáva logický zmysel sa takto rozhodnúť. Ale možno niekde vnútri, myslím si, že určite cítite, že ako som sa rozhodla, nie je správne, že proste moje telo napríklad chce niečo úplne iné. Poviem vám, ako napríklad také rozhodovanie cez rozhodovaciu autoritu vyzerá u mňa. Ja ju mám emocionálnu, to znamená, že potrebujem nejakú časový úsek, kým príde emocionálne jasno, kým si vlastne ujasním, čo vlastne chcem, čiže nie som stavaná na to, aby som robila rozhodnutia spontánne, ako ľudia napríklad so slezinovou autoritou, alebo ľudia so sakrálnou autoritou, ktorí vlastne cítia hneď v tom tele, aké je vlastne to ich rozhodnutie. Ja musím čakať. No. A stala sa mi taká vec, že som sa proste potrebovala rozhodnúť o dosť dôležitej životnej udalosti, ktorým smerom sa vlastne vydám. A moja hlava mi hovorila, že áno, ísť doprava má úplný zmysel a proste to je logické, nie? Že sa k tomu už sám dlho, to dáva fakt zmysel ísť tadiaľ. A čo sa stalo potom? Potom sa však stalo to, že keďže som počúvala svoju hlavu a išla som doprava, tam, kde mi logika hovorila, kde to dáva zmysel ísť, moje telo mi naznačovalo dosť dlho, že to nie je správne tadiaľ ísť a začalo sa mi to prejavovať na fyzickom tele. Začali mi vo veľkom vypadávať vlasy a začala som mať nejaké kožné problémy. Proste moje telo mi fyzicky začalo ukazovať, že Katarína, tam kam ideš, nie je správne. A ja som to cítila. Ja som to vnútri v tele, normálne som cítila taký odpor, že tam kam idem, nie je to správne. Avšak nepočúvala som telo, lebo som počúvala svoju myseľ. Takže keďže už som mala tie fyzické prejavy, toho, že nejdem správnym smerom, tak som musela proste robiť radikálny krok. A ten radikálny krok spočíval v tom, že som si povedala, že nejdem tadiaľ, ja som prvorada. Moje fyzické telo, moje zdravie je na prvom mieste. Ja mám seba veľmi rada na to, aby som proste išla niekam, kam nepatrím, kde ma to fyzicky neťahá, aj keď logicky to dávalo zmysel, ale proste mám len jedno zdravie a moja emocionálna autorita vždy, a to moje telo, mi vždy hovorilo, kam chcem ísť. A teraz vlastne už keď som na tej ľavej strane, kde proste naozaj patrím, kde už som šťastná, pretože som sa rozhodla na základe môjho tela. Takže teraz cítim naozaj obrovskú voľnosť, slobodu a úľavu, že som sa fakt rozhodla podľa svojho tela a to, čo bolo správne. Presne na to je dobrá rozhodovacia autorita. Takže ak aj vy by ste sa chceli rozhodovať správne, ak vy by ste sa chceli rozhodovať podľa svojho tela a poznať tú svoju rozhodovaciu autoritu, či máte robiť rozhodnutia tu a teraz v momente, počúvať svoju intuíciu, alebo proste počúvať odpoveď vášho tela, alebo napríklad, či máte tú emocionálnu autoritu, kedy vlastne potrebujete určitú dobu na nejaké emocionálne jasno a potom sa rozhodnúť. Dajte mi vedieť dole do komentára a kto by to chcel vedieť, veľmi rada vám to pozriem, aby sa čo najviac ľudí vedelo správne rozhodovať, aby ste mohli žiť vo voľnosti, v slobode a aby ste mohli byť naozaj šťastní a istým správnym smerom pre vás.